Kamoši, dnes som sa chcel povenovať špeciálne filmu, ktorý ma naplňal zúfalstvom už od detských čias, kedy sa moja mama rozhodla, že v stánku za 5 korún kúpi tento film. Film začína z hurta a od zabijáka v minulom videu Záta, ktorý dokázal svoje obete usmrtiť takto. Usmrtil túto dievčinu. Tento zabijak slabšie povahy dostane už svojím pohľadom. Hneď na začiatku sa dozvieme, že príšera obeduje 11:15 do obeda ako priemerný slovenský robotník, aby mu nevypredali obedové menu. Pozor, obeť sa ešte preberie, ale keď zistí, aká neskutočne silná a neporaziteľná príšera ju dostala, vie, že nemá cenu sa brániť. Milujem filmy 80. rokov, tak poďme na to. Hneď v ďalšej scéne máme slepca, ktorého jeho pes nepočúva. Úprimne, keby máte za pána týpka, ktorý je doslova taký kokot, tiež by ste ho nepočúvali. On sa toho psíka práve snaží zmastiť palicou. To mi pripomína, keď som chcel svojho psa okúpať a ten proste vedel, o čo ide, a tak sa neukázal. V prvých scénach sme videli 3 smrte za 4 minúty. V ďalšej scéne sa dostávame do nejakej kancelárie, aby sme vedeli, čo tam robia zamestnanci 9:33 ráno. Na čo sú tam tie časy? Do piči. Je to kancelária miestnych novín, kde sa objaví týpek, ktorého nenávidím už len kvôli tej helme na hlave, ktorú má. Každopádne ďalší novinár dostane za úlohu sledovať vraha zo šatníkov. Áno, 3 smrti za posledný týždeň. Z toho prvá obeť umrela 11:15 pred obedom. A teraz mi vysvetlíte, k čomu ten čas viem. Čo mi to dalo? 11:10 po obede. O 2 čokolády neskôr? Ako chápem, dobre, majú byť v tomto horore prvky, ktoré si robia srandu z iných hororov tej doby. Takže to nejak prežijem. Film je očividne natočený v dobe, keď je normálne odpluť si uprostred budovy plnej ľudí. OK. Ešte predtým však náš novinár stretol šialenú vedkyňu, ktorá ho zdrbala za to, že jej synovi kúpil nezdravú čokoládu. Táto vedkyňa tvrdí, že ľudí pravdepodobne zabíja obrý had, ale policajtovi príde divné, aby obrý had zavesil psa na dvere. Niečo na tom bude, tiež mi to nevychádza. Policajt s novinárom sa niekam vybrali a my prechádzame na ďalšiu scénu, kde našli nejakú pornoherečku, pretože si nie som istý, že takto sa normálne tvária ženy pri sprche. Teda nie, že by som vedel, ako sa pritom tvária pornoherečky. V tejto scéne sa nás snažia obelstiť, takže nedajte sa ojebať. Ďakujem vám za pozornosť. V scéne sa snažia, aby sme si mysleli, že herečku ide zabiť príšera, ale je to len jej manžel Roy. Pozor, druhýkrát je to tu zase. A je to zase manžel Roy. Až nakoniec vidíme obrovský tieň. A ten sa zrazu zmení a je to opäť manžel Roy. Aj keď predtým v jeho tieni vypadal, ako by 15 rokov cvičil iba chrbát, Roy ale bohužiaľ ide do šatníku. A vychádza zo šatníka. Ale vidíme ruku. A Roy je späť v šatníku. Toto všetko vidí slečna. Naša herečka. To je náhoda, že naša partia policajt a novinár sú na blízku a môžu zasiahnuť. Tento policajt je však veľmi skúsený a vie ako svedka ukludniť. Zaujímavé je, že prežila. Zvykol som si, že príšery väčšinou zabíjajú všetkých ľudí naokolo, ale ona proste ten horor obelstila a utiekla von ako každý normálne rozmýšľajúci človek. Predsa, nám je jasné, že nie je úplne zvyknutá točiť žáner horory. Policajt a novinár idú preskúmať miesto vraždy a pán novinár objaví nehet pána netvora. A rozhodne sa s tým ísť za našou šialenou vedkyňou. Objaví sa tam aj fejkový Albert Einstein, ktorý je ale totálny kokot a nechce sa mi o ňom ale že vôbec nič rozprávať. Potom na večeri sledujeme hádku kňaza a vedca, nemá ani zmysel to opisovať, našťastie vedľa zas útočí príšera a my sme sa zbavili tých dvoch kokotov zo záberu. Pred dom vybehne najdivnejšia partia, akú by ste čakali. Farár, vedec, vedkyňa, novinára, dieťa. Z čoho traja sú úplní mentálovia. Začína sa policajná akcia. Policajt dáva príšere 30 sekúnd, aby vyšla s rukami nad hlavou. Ešte si skontroluje hodinky ako futbalový rozhodca a zápas sa môže začať. Pri prvom náznaku nebezpečia to prvý policajt vzdá. Mám pocit, že niekto bude zajtra bez práce. A prvýkrát na zábere vidíme kreatúru, ako sa prebíja cez dvere. Podľa toho záberu ale usudzujem, že sa zasekla vo dverách, pretože aj ruky aj nohy má v dierach, ktoré vyrazila a napriek tomu vykopla aj 4. dieru. To je odvaha. To je proste alfa policajt.
Pozrite sa na ten neohrozený výraz. Ani krok, lebo strelím! Je to fajn, ale pokiaľ po niekom strieľam a vidím, že to s ním nič nerobí, asi sa snažím ustúpiť. Ale čo už, bolo to kto z koho? Pán policajt nechcel dať najavo slabosť. Oproti iným však tento film nie je úplne od veci. Pornoherečka dokázala utiecť, nejaká príšera zabíja a tak je národná pohotovosť a zasahuje armáda. Tento film ma prekvapuje. OK, všetko dáva zmysel až... Ako? Ako sa tam dostal? Je tam armáda, tlačovka a on tam zrazu len tak stojí vedľa neho ako veľmi starý umierajúci psík. Ešte sa mu tam aj napchal, aby mohol odpovedať na otázky. Presne toto je môj výraz, keď ho vidím. Ďalšie scény boli totálne zbytočné, až sa dostaneme k scéne, kde Einstein na práškoch príde na nejakú melódiu z nahrávky príšery. Play it again. Vôbec neprezradil, o čo ide a všetci ho proste nasledujú. To je super, že tá zakázaná zóna vypadá takto. Skvelé, lebo tá príšera si povie: Ty koko, však tu je páska. Škoda, že nie je nejaký trik, ako ju obísť. Mňa to mrzí, že tak nadávam, ale mňa to fakt vytáča. Skade má tú skurvenú melódiu. Mne z toho fakt bolo až zle od nervov. Predstavte si, že je napínavá scéna a ten starý fúzik. Nakoniec sme prišli na to, že vojak, ktorý mal asi strážiť tie pásky, bol schovaný v šatníku. Nepýtajte sa ma prečo. Tak to dopadá, keď veríte deduškovi, ktorý už sám ani nevníma, aký je rok. Veď sa na neho pozrite, chudáka. Zistia sa závažné veci. Armáda vypočítala, kde by sa príšera mala objaviť. Je to škola, kde je tento chudák úplne sám, pretože tento film nemal na to zaplatiť aspoň pár deciek v tej triede. Ešte aj táto príšera je z toho mimo. Kde v piči všetci sú? Najlepšie je šoferovanie tohto generála, ktorý očividne ešte autoškolu nemal. Dokonca to odstavil v bicykloch, takže oni tam musia bežať po vlastných. Po chvíli, ako chlapec nemá periférne videnie, ale že žiadne, nula, sa začína klasická školská bitka, kde musia matku odtrhávať, aby nenapadla príšeru. Potom prichádza pasáž, ako pretrhnúť decko na polky. Potom príšera začína vyhrávať, lebo má 2 v 1, keďže berie hneď 2 osoby. Ešte, že príšera nepozná základy ľudskej sebaobrany a nečaká, že sa budú brániť. A tak má typek čas na vymýšľanie úniku. Nakoniec mu odtrhne prst a napadne ho vlastným nechtom. Okamžite okolo školy celý priestor zaisťuje armáda. Myslím, že pásky v predošlej lokácii nefungovali. Do scény sa napchá chudák starý vedec, ktorý žije v dobe, kedy vynaliezli gramofón a snaží sa komunikovať s príšerou. V tejto scéne mi padol kameň zo srdca. V beznádejnej snahe ho zabiť, tak armáda neúspešne uteká a určite použije staré dobré pásky. Zlakol som sa, že prežil, našťastie je to len umierajúca scéna, kde farár sa modlí, aby si ho Boh konečne zobral so sebou. Nakoniec vidíme umieranie hodné Oscara. Po pár nezaujímavých scénach ženská prišla na to, že ho môžu zničiť elektrinou. Mesto je evakuované a ostalo tu len pár odvážnych jedincov, ktorí chcú nastražiť pascu na príšeru. Naša partia by tam ale byť nemala, ale samozrejme, že sa schovali, aby neboli evakuovaní. Náročné to byť nemohlo. Ako môže fungovať armáda pod týpkom, ktorý šoferuje takto? OK, romantické scény si nechajte potom, ako vás napadne reinkarnovaný Quasimodo. Ak to vôbec prežijete. Toto som nečakal. Dobré prekvapko.
Ale je to príšera, ktorá vychádza zo šatníku, miluje módu a šatníky. Koho by napadlo, že tí idioti budú sedieť a opierať sa o šatníkové dvere? Posuňme sa ďalej. Príšera sa nechá nachytať na čokoládu a ide do nej prúd. A je koniec, pretože to nefunguje. Táto scéna ma dostala. Oni vybehnú na povalu, kde nájdu chlapca, ktorý dokončuje svoju laserovú zbraň. Nakoniec po príšere strieľa. Čo sa to deje? Čo sa to deje? What the fuck? On stratí okuliare a príšera si ho bere so sebou. On potom odpadne z jej dychu a ona si ho zoberie. Riešenie je jasné. Zničte si svoje šatníky. Celý svet má jasno. Nábytkárske obchody sú v piči, ale je to kríza ako každá iná. Všetci ničia domov tejto príšery. Jedna rodina si pritom nechťac podpálila dom. Ale to je jediná možnosť. Príšera nemá čo, už je v koncoch. Potešilo ma, že vie ako používať výťah. Alebo sa aj skôr nechce chodiť po schodoch. Nakoniec sa táto príšera nedokázala vopchať aj s ním do šatníku. Potom zistila, že to ani šatník nie je. A bez šatníkov na svete táto príšera umiera. Pravdu povediac, mne je bol ľúto. Pozrite sa na ten pohľad. Mohli jej nechať aspoň jeden šatník netknutý.